Dámy a páni, monštra a monštra ľudí, nazdar a vítajte v ďalšej epizóde DLCčka Far Harbor pre Fallout 4. Momentálne sa nachádzame na týchto ostrovoch tu a posledná vec, ktorá nám zostáva práve z minulej epizódy, je preskúmať tento posledný veľký ostrov, čo predpokladám nebude nadlho, a potom následne to rýchlo prešprintíme sem, kde získame tieto nukleárne kódy odpalovacie. No a potom nám zostane jediné, a to je ísť do Akadie a konfrontovať Dimu so všetkými týmito vecami, čo tu práve na Far Harbore robil, pretože neviem, ako sme zistili, Dima je síce super týpek, ktorý chce... What the fuck? OK, vyzerá to tak, že sa tu niekto pekne zajebal v sieči a potom sa malinko utopil, dosť nepríjemná smrť. Dima je síce zaujímavý cool týpek, ktorý chce vlastne mier pre všetky tieto zúčastnené skupiny na Far Harbore, ale zároveň na to, aby ten mier zaručil, tak používa hodne zaujímavé metódy. Niekedy sa... Wow, what the fuck? Ten pohľad ešte žije? Ja si vôbec nevšimol, že ten retard ešte žije. Som mu len zlomil nohu a on sa tam, ty vole, on tam robí píčoviny na zemi. OK, Acrobat's Metal Right Leg, sekundu, pozrieme sa na to, jo, totálny bullshit, ktorý v živote nikdy nepoužijeme. Takže to pôjde na predaj a poďme sa pozrieť, oh, what the fuck? OK, počkaj, ešte tu počujeme niekde jedného. Alebo sa mi to len zdalo. OK, možno sa mi to len zdalo. OK, čo je toto? Circuit breaker? Holy crap, čo sa stane, keď túto veľkú píčovinu zapneme? Neviem, ale určite si beriem tento bag of cement. Ukáž, čo to tu máme? Repair circuit board? OK, skúsime to opraviť. UC circuit that stop functioning. Môžeme to spraviť... z 6 circuitry alebo perception. Počkaj, 6 perception, koľko máme teraz perception? Nech sa na to v rýchlosti pozrieme. Nie som si istý, či mám 6 alebo či nemám 6. Mám 1, 2, 3, 4, 5. No dobre, mám 5, ale keď sa dáme staty special, mám 5, takže to nespravím. Mám toľko circuitry? Aha, nemám ani toľko circuitry, bohužiaľ. Takže jak to teraz spraviť? Sekundu, keby som vylezol z energozbroje, koľko mám perception teraz? Ne, stále 5, bohužiaľ, pretože... Prečo nemám okuliare? Ty vole, čo to mám pre boha s očami? What the fuck? OK, z nejakého dôvodu nemám okuliare. Počkaj, neviem, či som nikovi náhodou okuliare nedával. Sekundu, pozrieme sa na to, weapons, apparel, acrobat, light, počkaj, ne, kde to je? Weapony, apparel, jo, eyeglasses, perception, jo, presne, toto som potreboval, luxus. Takže teraz, keď si dám na seba tie okuliare, až kde to máme, eyeglasses, tak by som mal mať perception 6, presne toľko, koľko potrebujeme. OK, takže sme to dali dokopy, akurát, že netuším vôbec, čo sme tu zapli, ale tuto som videl nedaleko páčku, ktorú keď stlačíme, tak by sme to mohli spustiť, ale fakt netuším, čo to kurňa fix je. Ukáž, sekundu, ideme sa na to pozrieť, to vyzerá ako nejaké obrovitánske pumpy, ale... Na čo by tu pre boha boli takéto pumpy? OK. Vôbec netuším, čo som práve spravil, ale začalo to fungovať. To je super. Je nejaká čistička vody alebo niečo také? Môžem sa tu aktuálne niekde napiť? Jo, pretože smedný som teda docela dosť, ale nevidím, kam to ide, alebo... Možno sa s tým spojuje nejaký quest, o ktorom ja ani neviem. Až... Jo, sekundu, vyzerá to tak, že nám prichádza noc, takže by sme si mali zapnúť svetlo. Že tmavé noci tu ešte stále fungujú.
Vieš čo, kašľať teraz na to, ideme proste jednoducho ďalej prehľadávať. Neviem, čo som to vôbec zapol, ale možno, že sa k tomu dostaneme niekedy neskôr. Ale v prvom rade, čo by sme mali spraviť, pravda, že je mrdnúci... Purified water. Jo, dáme si ešte jednu pre istotu a dáme si... Ja som si myslím dával, lebo jo, grillovaný rax, tak to si dáme. Paráda. Sme najedení, sme napití, sme úplne maximálne v poriadku, ale začíname byť unavení. Nemáme niečo kofeínové? Nemám tu niečo kofeínové, ale pochybujem o tom. Popravde žiadny vím, čo viem, som si nedoniesol, čo je docela problém. Ty vole. Teraz začínam byť unavený, no tak to není bohoviečo. A, Cranberry Island Docks. Ok, takže sme na nejakom Cranberry Islande. Momentálne v jeho prístavoch. Mňa ja zaujímalo, čo tu zaujímavé nájdeme. Páže, Ježiši Kriste, do prdele. Vlci sú problém, pretože tých nemôžem strieľať z diaľky, jo. A tých musím ísť blízka. Teda nie, že by to bol veľký problém, pretože to s Atom Judgmentom. Čakaj sekundu, jak sme na tom, čo sa týka adrenalínu. Jo, adrenalín damage plus 20%. Toto s Atom Judgmentom, ten damage je fakt obrovitánsky, takže to nie je zase taký problém, ale... Jo, ja rád strieľam explozívne strely, takže... Well, shit. Zase nemôžem strieľať pod nohy, pretože to by ma behom pár sekúnd, alebo behom dvoch výstrelov, lepšie povedané, rozmrdalo po dvore. No nič, tak prehľadáme tento Cranberry Island. Dúfam, že tu nájdeme teda nejaké lampy, pretože to by bolo úplne úžasné. Nejaké by sa kurva fakt šikli kvôli tomu kopru. Ukáž, čo máme tu? Jo, toto bohužiaľ nemôžeme zobrať. Bobbing, Reward, Mobbing, to si zobereme. A to je asi tak všetko. Vyzerá tak, že vlkov sme vyraždili. Jo, kde je teraz tá? Jo, tam máme tu... Je to ona? To je tá čistička, že jo? OK, to je tá čistička, si poďme, kde to som? Tu by mala byť ešte nejaká farma. Toto sú doky ešte len, že jo? To ďalej vnútri toho ostrova by mala byť nejaká farma, takže som docela zvedavý, čo nájdeme tam. Potrebujem baku simenci zoberieme. Do for fuck's sake, skurvy syn. Alright. Neviem, jak sa mu takto podarilo za mňa priplížiť, ale je to pekný zmrt popravde. Hello, máš tu ešte nejakých kamošov? Ktorý by som rozmrdal po dvore, keď ma budú srať. Hej, Bobby Piny si zoberieme, pravdaže? Čo máme toto? Nič, vyzerá to tak, že len nejaké boje. Aha, gas kanister, super, olej a alumínium. Všetko pekne na poriadku. Tento som dobre napakoval s tou loďou. A ešte poďme prehľadať tam tie budovy, ale... Najprv ma zaujíma, čo nájdem v tejto... What the fuck? Toľko sejfov? Why? Prečo je tu to predáva toľko sejfov? Nie, ale určite ich s radosťou otvorím. Munícia, nejaké money navyše. Why the fuck not? OK, takže roundy. 10 mm, fusion cely, plasma cartridge. Velice dobré. Okrem tej poslednej zbrane si beriem v podstate všetko. Open. Kurva, zase nenájdem ten správny spot, pretože to je expert lock. A? Že by? Hore? Ne, dole. Jo, luxus. Nice. OK, čo mám? Tu jedno super pipištole, ty vole, tie pipištole, prečo v každom safe je vždy pipištol? Už to začína byť kurevsky divné. Tak sekundu, popozerám sa tu, či náhodou nájdem ďalšie nejaké safey. Môžem toto rozmrdať? Asi nie, ale ono tuto z boku je vchod, takže keby som nebol retard, tak tam proste vôjdem. Ja som si všimol totiž to, že niektoré bedničky sa dajú rozbiť v tejto hre. Takže sa mi tu už párkrát stalo, že som rozbil nejaké bedničky. Ale niektoré sa rozbiť nedajú a teraz absolútne netuším, že ktoré sú ktoré. OK, tu máme nejakú... Čože? Cooking station? Alright. Že by sme tu mali nejakých miestnych, čo toto miesto ešte obývajú. Ukáž, čo máme tu?
Screwdriver Wonder Glue, ani jedno z toho ma nejak extrémne zaujímavé, možno ten Wonder Glue, ale nebudem si to teraz brať, pretože mám fakt docela dosť zaprataný inventár, už som dával nejaké veci Nikovi, to znamená, že som v podstate plný a nemám si už tak či tak čo. Už viac neuniesiem, jo? Proste už viac kurva fix neuniesiem a to ešte máme pred sebou celú túto epizódu. Ešte tento house. Hello. Čak. Hlavne v prvom rade budem stlačiť F-ko, pretože to vyzerá na také miestečko, kde by mohli byť nejaké vyjebané míny. A viete, ak ja zbožňujem míny s mojou energozbrojou, proste úplne super. Ale prečo žiadna lampa? A yes! Teraz o tom hovorím a zrazu z ničoho nič. Wild lamp appeared. What the f- barely lacks for excitement. Čože? Draw map of home sweet home. Jo, aha, wait a second, what? Ono to vyzerá to tak, že sa to dá nejak napojiť. Elektrika, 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 tri elektriky sú tu. Ono sa to dá nejak napojiť na se. Počkať, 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 počkať. Eliza Map of Home. Tak toto vyzerá ako keby tu boli tri elektrické nejaké takéto generátory a celé sa to dalo nejak napojiť. Oh. Zaujímavé. Že by toto bol nejaký skrytý quest, ktorý sa vám ani neukáže, len v podstate takto nájdete a môžete ho nejakým spôsobom spraviť. Zaujímavé, zaujímavé. Uvidíme, no, či tu nájdeme tých viac generátorov. A jestliže áno, tak by som ich pravda, že všetkých chcel poskúšať a uvidíme, či sa niečo stane. Alebo či ich budem musieť spojiť nejak. Eliza Journal 1. Mhm. OK, že podľa všetkého sa k ním sťahoval starý otec, ktorý mal nejaké hodne seriózne problémy a kričal zo spánku. O, počkáť, jo, čo to tam je pre Boha? Jo, to je Jaguar. Až tak toho odpalíme na diaľku. Jo, super levelíček, ukáž, do čoho si dáme. To je level up, ano, a teraz ma zaujíma, do čoho si presne dáme, pretože neviem, či som nechcel ísť tú charizmu, už mám napúlo, že? Čo som ešte chcel ísť? Toto? When ne, Lone Wanderer, ale toto už mám napúlo. Ja viem, že som do nejakých vecí chcel ísť, ale stále na to kurňa fix zabúdam. Teraz si už fakt nepamätám, do čoho som chcel ísť. Toto Big Cell, to už nepotrebujem, myslím. A ono je, to bolo aj tak zbytočné v prvom rade si to kupovať. Attacking Dogs, to ma netrápi. Počkaj, do čoho som chcel ísť? Ja viem, že som chcel ísť do nejakých vecí. Ale teraz si už fakt nepamätám do čoho. Neviem, či som nechcel ísť do týchto Robotic Expertov aj. Pretože toto Robotic Expert by vám malo dávať možnosti nové na Adu. A Ada je proste aj tak môj najobľúbenejší kompanion, ja mám Nika so sebou fakt len kvôli tomu, že v tomto DLCčku je docela podstatný. Takže rozmýšľam, že by som možno išiel do tých robotických expertov. Alebo pôjdeme viac do Endurancie znova. Pretože to nám dá viac hitpointov, že jo? A ideme do Endurancie. Hitpointy sú nikde na škodu. Mám 846, čo je docela dobré, keď si dám psychobuff, tak ešte o mnoho viacej. Čo to bolo? Nikto si bol ty. OK, takže tu máme ten druhý generátor, ktorý sme videli tam na mape. Otázka je, či ho vieme aj nejak spustiť. O, máme tu circuit breaker, lenže otázka je, či není znova nejak poškodený, že by sme to... Sekundu, sekundu, vyskúšam to zapnúť, len tak z prdele. Nefunguje, jasné.
Takže bude tu niečo znova pekne posrané a my to budeme musieť opraviť. A počkaj, že by tu nejde. Patrne, pretože Mirelur kráči tu môže byť všade naokolo. Jo, toto to vyzerá, že by niečo mohlo byť. Ne. Musíme nájsť nejakú časť, ktorá by sa dala opraviť. Nechápem, prečo to tu opravujem, nechápem, na čo to tu opravujem. Ale vec je, že určite to chcem dať... O, čo je toto? Počkaj, niečo som tu na chvíľku mal. A... Jasné, môžeme to opraviť so 7 silou. Čo máme, takže... Paráda, opravené trubičky. Teraz to zapneme. Okej. A jasné, tu vedú tie obvody, vidíte? Tu vedú tie obvody, takže keď pôjdeme po tých obvodoch, tam nájdeme... Evidentne ten ďalší generátor, alebo prípadne... To možno bude treba pospúšťať po týchto obvodoch. Že niekde sú ďalšie tieto circuit breakery, ktoré zabraňujú v tom, aby tá elektrina išla ďalej. Že jo. Neviem absolútne, čo robíme. Fakt absolútne netuším. OK, legendára, paráda. Fakt absolútne netuším, čo robím, ale... Rozhodne ma to baví, je to zaujímavé. Som zvedavý, čo z toho vznikne a budem docela sklamaný, keď to bude len nejaká píčovina. A počkaj, tu máme jazierka, rybníčky na výlov rýb. A na chov nejakých kojakapríkov. A čo, máme tu niečo, čo by som tu mohol zobrať? Píčo, ale tá atmosféra. Proste jednoducho... Ja som za tie 3 týždne úplne zabudol, jak tá atmosféra v tej noci v tejto hre môže byť úplne úžasná. Jediná obrovská škoda, že fakt vám nemôžem púšťať to rádio, pretože to dotvára atmosféru nenormálne v tejto hre to rádio. Je to fakt masaker, lenže bohužiaľ copyrighty sú kurvy. Už by YouTube malo nejakým spôsobom zariadiť, aby keď je nejaká hudba priamo v hre, tak by to nemalo byť ovlivnené, ale... Pretože teraz nedávno dali, ak ste si všimli, tak pod každými informáciami, alebo v každom popisku videa, je automaticky dané, že je to video z nejakej hry, takže podľa mňa by nebolo ťažké zistiť, aká muzika je v tej hre použitá. A keď proste v tom videu YouTube detekuje tú muziku a je to proste zároveň z tej hry, tak asi by kurva fix nemalo dať copyright. Ale to je jedno, proste jednoducho to sa ešte nejakú dobu kurva dlho nezmení, pretože YouTube je posrané, ale... čo už. No, jednoznačne, aby sme pokračovali v tomto prehľadaní... A zaujímavé, ja som chcel len prehľadať tento ostrov. A zrazu z toho vzniklo niečo fakt zaujímavé, ukáž? Poďme po týchto červených píčovinách. Jojojo, tu máme niečo. Ty vole, ty robíš tie diagnostiky v poslednej dobe nejak často, Nikki, ne? Nikki, ty robíš tie diagnostiky v poslednej dobe nejak často, až sa mi to nejak nezdá. Osobne si myslím, že si zavírovaný. Asi si pozeral príliš veľa porna na internete, ty hovado. Ja sa na tú križovatku pravdaže vrátim k tým káblom, lenže teraz... Idem pozrieť sem na túto časť ostrova. Počkaj, kam vlastne idem? Jo, idem na tento kraj ostrova, pretože tu by mohol byť nejaký legendárak. Obvykle to býva, že v takýchto zašitých častiach ostrova je nejaký ten legendárak alebo niečo podobné. Že by nebolo od veci, keby tu niečo také bolo. Čo sme našli? Čo to bolo? Do prdele! Tak musím prehodiť zbranu, že príliš blízko. Trb mu jednu! Á, kruci figuš! Už je tá jedna moja noha do prdele. Jo, paráda, dobre sú dole. Vybereme, ale hlavne tento ma zaujíma, pretože to je vysokolevelový väčšinou. Pravda, že totálne bullshity ako obvykle. Ale je docela prúser, že mi odchádza tá jedna noha, pretože tá jedna noha je docela dôležitá. Jak by len mi odíde tá jedna noha, tak... Som docela v sračkách. Som docela v sračkách, pretože mi tým pádom padne o 50, čo môžem náklad nosiť. Čo to bolo? Sa mi nazdalo, lebo som to počul ešte nejakého. Sekundu, ja sa pozrieť dovnútra. Requires key. Only Cranberry Island key.
Wow, pozrite sa na tie tučné zásoby, čo sú tam. What the fuck? Ty prde, what the fuck? Tam bude určite 3 prdele kopru. Hej, to chcem, možno to bude mať niečo spoločné s tou úlohou, ktorú teraz robíme. A možno, že počas tej úlohy nájdem práve ten kľúč. Že tam je samý mátroš. Tam je samý mátroš a mohlo by tam byť plná prdel kopru. A to by mohlo hodne, ale hodne vyriešiť moje problémy tuto s kopríkom. Oh yeah. No počkaj, takže kde som to skončil? Jo, tu sú červené dráty, tady to pokračujú. Možno, že tu bude nejaký... Aha, tu je to napojenie na túto cisternu. Možno, že sa to tu bude dať niekde spustiť. Yes. Eliza Journal 2. Not functional. Takže sekunda, ja to pravda, že opravím. A najprv si ale prečítame toto. Nathan bol znova preč pri Grand, pri starom mocovi, pri nejakých pipoch alebo pri nejakých trubkách. Aha, chcela som to povedať mame, ale videl, že sa pozerám. Zase bol naštvaný, takže niekam odchádzal evidentne. Jej asi brat v noci a ona to zistila, ale že bol na ňu nasraný a že robili jej zle, aby to nepovedala. Oh, interesting. Čo sa tu deje? OK, toto je bez problémov. Inteligencia je dosť vysoká. OK, paráda. Máme zapnutý ďalší circuit. Až nájdeme niečo, je tu zaujímavé. Počkaj, idem sa pozrieť, pretože do tejto chajdy dúfam, že tu nevyletí. Čo to bolo? Jo? Takže žiadny skurvý syn, sekunda, ja si na do ruky radšej kladivo. Počkaj, čo máme tu? Eliza Journal 3. OK. Že na seba kričal otec a Steven, na seba kričali. Otec mu hovoril, že keď sa nepostará o to, aby bežali tie trubky, tak to znamená viac, než len to, že sa zastavia. Želala by som si, aby Steven robil svoje veci, alebo to, čo má robiť. OK, zaujímavé. Takže vyzerá to tak, že Steven sa na to vysral a ono... Počkať sekundu, vidíte? Teraz mám vím, takže si môžem dať jeden vím, čo mi mal dať dole na chvíľu tú únavu, čo je skvelé. Ešte niečo potrebujem, že? Vodu, paráda. Takže vyzerá to tak, že ten Steven sa na to vysral a ono tu prestali ísť. Prestali tu ísť tie trubky a tie mechanizmy, no a celý ostrov asi zostal zamorený potom Mireur kráčmi a iným inou háveďou. Čo je pravda, že docela prúser. Ja ich teraz spúšťam, takže som zvedavý, kam to bude viesť. Jo, toto tu teraz funguje. OK, a keď pôjdeme po červenej línii, aj keď mám taký pocit, že určite tam niekde vzadu som po tej červenej línii možno vynechal nejaké body, ktoré bolo treba spustiť, ale tak tam sa môžeme kedykoľvek vrátiť, tento ostrov nie je zase taký veľký. To nie je zase taký obrovský problém. Ale skúsim pokračovať a uvidíme, čo tu nájdeme. Až, máme tu nič. Tam máme nejaké spustené svetlo. Jo, dokonca tam vedie aj... Dokonca tam vedie aj drát. Hello? Chcelo by to nejakú opravu... pozrite sa na toho skurvisina, vidíte ho tam? Vidíte ho tam zaveseného? Aj zel! Kde je ten skurvisin? Thank you.
Jo, Nicky by ho mal doraziť, pretože nezostalo mu fakt moc života. Ale fakt by ma zaujímal, by ten Jedna guľka a bolo by po ňom. Ja sa teraz... Do prtele, ja som si omylom dal zase ten Steampack. Sa teraz docela bojím, že na mňa niekde vyletí a poškodí mi tu... Ja som dal ďalší Steampack. Ja som idiot, ty vole. Hello. Toto nie je dobré. Frederick Gibbons. Patrick Gibbons. Victoria Gibbons. Okay. Steven Gibbons. To bola tá rodina. Victoria. Patrick. Steven. Frederick. Holy crap, to bola tá rodina. OK, a otázka je, či tu niekde nájdem teraz ten kľúč. Eliza Family Drawing. Jedna... 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A my sme zabili koľkých? 1, 2, 3, 4. Takže... Ne všetkých sme dali dole, ešte tu niekde budú. Damaged hazmat suit, aha. Poškodené hazmat suity, takže tie im nepomohli. Cranberry Island Chetky, máme ho. Skvelé. A ešte nejaký Cranberry Island Supply Note. Ten bude niekde tu. Tu je to. OK, Nathan, remember to move all of the supplies from shed on the east dock to the storage room head in bunker inside from... Aha, takže mal previesť zásoby z toho šeku sem, alebo z toho šaku sem, a evidentne sa mu to nepodarilo, že je to dosť dôležité. A že mimo to, že aby fungovali tie generátory, tak toto je najdôležitejšia vec, čo treba spraviť. A neviem, čo sa to stalo, či na to nemali čas, alebo či tie generátory proste vypadli, ale... Podľa všetkého sa im nakoniec prežiť, alebo prežiť sa im podarilo akurát, že v troška inej forme, než očakávali. Takže tu pobrem tieto veci. Neviem, čo sa tu presne stalo. Neviem to podľa tých listov úplne sledovať, že čo sa tu stalo, ale... Jop. Vyzerá tak, že rodinka dostala docela solidný rek. A neviem, či pred vojnou, alebo po vojne, alebo či to bolo kvôli vojne, alebo či to bolo práve kvôli tej hmle, čo na tomto Far Islande máme. No ale jednoznačne nám tu chýbajú ešte nejakí členovia rodiny. Počkaj, kde som teraz? Jo, ja som na začiatku. No tak počkaj. Ja som na začiatku, to znamená, že... Wait a fucking second, teraz to mám troška bordel. Ja som to celé prešiel dokola? Nie, ono to vyzerá, takže ja som to celé totálne prešiel dokola. OK, keď budeme sledovať ďalej káble, tak sa dostaneme kam? Ja som... Sekundu, keby sme si pozreli tú mapu, ale tak ja teraz neviem, kde tá mapa je, alebo jak sa volala, takže to bude prúser. OK, káble stále idú sem. Jeden ide sem smerom k tomu, čo som už opravil.
Jo, jeden ide tam, to už som opravil. Takže ja som asi všetky tieto káble opravil. A tým pádom nám to umožnilo vstúpiť do toho bunkru, v ktorom boli títo členovia tej rodiny a dať nám to ten kľúč. Jo. Teraz keď pôjdeme k tomu kľúču. Počkať, skúsim to prebehnúť aj to. Teraz keď pôjdeme k tomu šeku a použijeme ten kľúč, tak možno, že tam nájdeme odpoveď na to, čo sa tu stalo. No nič, uvidíme. Ideme sa na to určite pozrieť. Ale tam bolo niekoľko ďalších bodov na tej mape ukázaných. A práve na tých bodoch by sme možno našli nejaké ďalšie stopy. Že... čo sa tu presne stalo? No nič, ale ideme teraz do toho suplišeku, pretože tam som videl plno vecí, ktoré pravda, že chcem ujebať. Ako inak. Počkaj, ja som hladný, tak to si dáme jedného upečeného rakstaga, grillovaného, oh yeah. Miestna špecialitka, jo, tu máme ten šek, takže poďme sa pozrieť, či tu možno nájdeme nejaký finálny lok. OK, je tu tri prdele, ty vole. Tak toto je Masox. Tak toto je Masox. Copper. Ja potrebujem copper. Copper. Fiber optics geary. Ty vole, toto je Masox. Kork. Aha. Pravda, že všetko pobereme. Fragmenčný granát. Paráda. Ale koprík. Kde je koprík? Koprík. I need koprík. Screws. Kork. Duct tape. Fiberglass, luber, antiseptic, leather, steel, cork. Hej, nehovorte mi, že koper tu nebude. To ma jebne, jestli tu nebude. A ja ho tu nikde nevidím. Ja tu fakt pri sám piču nikde nevidím. No to ma poser 4 razy do kríža. Čo, koľko mám v inventári miesto? Dosť málo. Antiseptic, rubber, fiberglass, kork. Sú tu nejaké zaujímavé veci, jo? Sú tu... sú tu rozhodne nejaké dosť vzácne vecičky, lenže to, že tu není kopr, je docela kurva náser. Nebudem ani ostatné brať, pretože mám dosť málo inventárového miesta teraz a ešte sa chcem stále pozrieť. Takže vec je, že fakt som sa nedozvedel moc, čo sa tu presne stalo. Jo, ako sa z nich stali tí gúly. A hlavne, čo sa stalo s tou holkou, čo písala tie listy. Tak otázka je, či chcem sa znova vrácať na všetky tie miesta a prehľadávať to tu, aby som našiel tie listy, kak tu nejaké vôbec sú. Lebo či sa na to teraz vyprdnúť aj za hlavnou questovou linkou. Pretože ma na to docela zaujíma. Je dosť možné, že sa sem vrátim, ak na to nezabudnem. Keď označíme si toto tu. Je dosť možné, že sa sem vrátim, ak na to nezabudnem. Budem sa snažiť nájsť, čo sa tu presne stalo a ak náhodou na to nezabudnem, tak vám to určite poviem, ale je vysoko pravdepodobné, že na to zabudnem, pretože som retardér. No ale teraz je čas vydať sa za tými poslednými kódami, pretože fakt by som ich chcel ešte v tejto epizóde dostať. Heal your companion, what the fuck? Nick? Čo robíš ty retardóny? Ježiši Kriste. Nik, ja ťa rozsekám, fakt že áno. Kde si? Čos? Nik? Niky, že ty si sa podkol, ty retard, a zjebal si sa na hubu. Pozri sa na to blbca. Nikde nikto, čo by ho mohol zabiť. On sa proste vyjebe a zlomí si nohu. OK, Nik, v pohode, poď. Idioté. Nik? OK, chvála Bohu.
Nikovi prestalo hrabať na tú hlavu jeho robotickú a konečne sa pohol. Jo, to budú chybné nejaké syntetické obvody. Hovorím, musí byť minimálne zavirovaný z Pornhubu. Počka, Pornhub je aktuálne docela vírus-free stránka. Skôr je z nejakých treťotriedných aziatských stránok určite. Plných reklám a spamu. No dobre. Čo teraz otázka, je? Pretože máme zo pár možností, buď to celé Ježišmaria, ja hovorím, že aký je to kameň a to je ten albino pičus. Teraz máme zo pár možností a ja využijem asi možnosť číslo A, a to znamená preletieť na druhú stranu. Sa mi to podarí, ono je to docela ďaleko. Dúfam, že sa neutopím. A nie, to nie je to až tak ďaleko. Paráda, OK. No dobre, a teraz nám zostáva len prešprintiť čo najrychlejšie tento ostrov, čo by malo byť fakt za chvíľečku, pretože tu už by to malo byť fakt kompletne, ale kompletne vybité, ak sa tu nerespavní nejakí zasraní guláci. A tak ono je to len zo pár doslova dní, kedy sa tu naposledy vybil, takže to nemalo byť zase také strašné. Počkaj, prečo mi to neukazuje značky? Jo, ukazuje mi to značky, len ja som retarder. Ja, tuto sme mali niekde kraba, ukáž, bude to ešte krab. Nie, tu je to kompletne, tu som to kompletne vylútoval, takže tu sa nie je ani prečo presne zastavovať. Môžeme leteť rovno k tomu objektívu. Hovorím, v tejto epizódke by som chcel ešte... What the fuck? Tak tu som ešte nebol. Hello? OK, hovorím, v tejto epizódke by som chcel ešte nájsť tie kódy, minimálne. Jo, tu sme už boli, dúfam, že sme nerespálni žiadny Mirelu kráči ani banditi, pretože to by bola kurva docela otrava. A potom do ďalšej epizódy by som čo najrychlejšie sa vyložil v Sanctuary, opravil sa v Sanctuary, myslím o Far Harbore, vyložil sa a tak nejak sa pripravil na finálne časti tohto príbehu Far Harboru, pretože vyzerá tak, že sa rútime do finále, jo. Všetky temné tajomstvá sme odhalili, alebo lepšie povedané, väčšinu temných tajomstiev sme odhalili. Tu som ešte nebol, myslím. Jo, tu som ešte nebol. Rosnip kamera, tu si zberem. A oh, for fuck's sake, no! A zase som si omylom dal steampack, pretože som idiot. Ja som totiž to zvyknutý asi z nejakej inej hry stláčať jednotku, jak retard. Potom si dám steampack a vždycky musím vypiť dve vody. Úplne zbytočne tu minám toľko purified water, že je to až choré. No a niekde tu máme pána Suicidera. Not anymore! Dobre, ďalší mám mrdole. OK, vyzerá to v pohode. Jo, to bola len nejaká náhodná hliadka, takže v pohodičke. Suicider, zobereme. Ja tých suiciderov od určitej chvíle, kedy mi jeden skočil rovno do ksichtu, ak si pamätáte, tak ich od určitej doby docela nemusím, týchto zmrdov. Mám pred nimi tak troška rešpekt. Alebo ani nie tak rešpekt, ale hejte, no. Keď do nich doslova narazíte za dverami, tak to docela naserie. OK, kde sú tu tie kódy? Jo, toto by mala byť tá rybárska továreň, alebo továreň na ryby. Rybárska továreň, alebo továreň na ryby je v podstate to isté. A neviem, kde tu presne čo nájdem, pretože čo si pamätám, tak tu som si nevšimol, že by tu boli nejaký tajný bunker, alebo nejaké tajné miesto, kde by dýma mohol byť zašitý. Ale to kto vie? Možno tu niečo také bude. Stačí nasledovať marker a snad sa dostaneme niekam. Čože, že by v tej lodi? A hovno. Až ne? Ale tú loď som skúmal. Jo, pod hladinou! Ešte tu máme nejakých anglerov.
Hej, Nick hovorí, že je to tam plitké, okej. Okay. Ja tam skočím. Tuto pod hladinou podľa všetkého niečo je. Prečo máme stále takúto hudbu? Aha, preto to ty hajzel. Get tracked, you son of a bitch. OK, paráda, ale podľa všetkého problém je, že budem musieť vylezť z energozbroje. A vylezť z energozbroje nemôžem, pretože som plný. A to je docela prúser. Aha, ono je to len túto kúsok, takže to nie je až také strašné. A čo to tu máme? A, save. Dobre. Paráda, paráda. Paráda, burbónik nejaký. A tu máme to, čo sme potrebovali. Aha, to sú není kódy, to je rovno kľúč k odpaľovaniu. OK. Takže, máme všetko, čo sme potrebovali a teraz sa ideme pozrieť na to, že aké možnosti s tým máme. Tu nech vyletím troška mimo vody, aby sme neschytávali zbytočné radiáciu. No a teraz máme zo pár možností. Takže what? Wait a fucking second. Takže tu máme možnosti použiť. Aha, takže tu máme možnosti s tými kódmi použiť ich na to, aby sme zlikvidovali nukleus, aby sme zničili nukleus. Prípadne to môžeme dať vysokému konfesorovi, aby to on na niečo použil, najskôr na odpálenie syntova, rovnako aj Far Harboru z povrchu zemského a zamoril radiáciou celý ostrov, alebo môžeme konfrontovať dýmu s tými odpalovacími kódami. Potom tu máme Life as it should be. To je ohľadne tej Avery. A ktorú on zavraždil, aby mohol infiltrovať Far Harbor a môžeme to povedať Kasumi opcionálne, to určite spravíme. Môžeme to povedať Far Harboru alebo znova konfrontovať Dimu a myslím, že tu bola ešte jedna vec, nie? Čo si pamätám, prečo mi to vypadlo? Pretože tu bola ešte jedna vec a to, že sme mohli Dimu konfrontovať ohľadne tých toho kill switchu, čo mal na tých turbínach. Keď si pamätáte. A ja to tu teraz nikde nevidím. Čo je docela divné. Že som si celkom istý, že ešte v minulé epizóde som tu mal. A tu je to. Confront Dima about Wind Turbine Kill Switch, jo. A môžeme zničiť aj Far Harbor Defensive. Takže my si vlastne môžeme vybrať, koho chceme zničiť. S kým sa môžeme spojiť a koho chceme úplne zlikvidovať doslova z povrchu zemského, pretože teraz máme na to nástroje. Alebo to vyriešiť nejakým iným spôsobom, aby boli možno všetci spokojní, čo by bolo úplne ideálne, takže o to sa určite budeme snažiť. Jednoznačne, dámy a páni, ja budem končiť túto epizódu, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite tam prcnúť like alebo páči sa mi. V ďalšej epizóde pôjdeme rovno za dýmom. Ja sa hovorím, medzi touto a ďalšou epizódou vyložím, opravím a začneme to niekde tuto v Akádii, aby sme mohli rovno konfrontovať Dýmu. Takže dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Uvidíme sa v tej ďalšej. Majte sa.